Čaute ľudia, vás tu vítam u nového videa Farming Fortniteu. No a dneska ideme skúsiť rankedy. Trošku netradičné video. No a ja vám takto z rýchlosti ukážem skiny. Ja to hrám od Chapter 5 Season 2 v polovici. No a ideme si, koho si dáme? To si dáme. No a mám Bronze 2 a chcel by som dať, že Road to Unreal. Sice som ešte nikdy nemal Unreal, ale mohli by sme dať nejaký. Takže ak sa vám video bude páčiť, nezabudnite like a odber. No a my ideme na to. No a nás to už dalo do hry. No som zvedavý, že ako to dopadne, lebo rankedy hrám po dlhej dobe. Som ich hral iba raz túto chapter. Takže som zvedavý. No. Ešte 26 sekúnd. A kto ma pušuje? Hej, choď preč. Preč. No, a už ideme do autobusu. No, ja väčšinou padávam sem. Na tento dom tu. No, dúfam, že tam nikto nepôjde, no ale určite tam takto pôjde. No, najprv idem na tento dom a potom všetko tu útim. Aj keď hrám duo. Poď, čo to je za zbraň? Tak to nič. Aj si míňo. Auk. Scar je lepší za mňa. S nimi to lepšie ide. Je to brokovnica. No a ideme to všetko útiť. Kroky sú tu. Nevadí. Kým týpek nejde po mne, tak je to dobré. No. Ale idem asi po ňom. Dobrý deň. Kde ste, ujo? Počkaj, tak sem príde. Čo? Jak? Čo to bud? Kamo, nevidím nic. Skoro. Lebo ja skoro nič nevidím cez mobil, lebo natáčam na mobile. Dám si radšej medkit. Kde? Kámo, ja ho nevidím, ja si vás musím trošku predstaviť. Takto. Kámo, takto, lebo ja nevidím potom na telku. Takto mierne. Sice ten úvod teraz není taký best, ale kde som? Myslím, že sú kvádro. No, dúfam, že to nikto nebude. No a už ide po mne. Pravím. Scar. Som dead. Super. To. Takže si bereme tak. Super. Zas takto. Tak môžem ísť akurát tak do
Super. Koľko nám to dá? Bronz 3. Toľko? Kámo. Koľko budeme mať? Čo? Ja som ani toľko nehral. Čo to bude? Jakže mám goat? Dobre, absolútne nemá. Ideme ďalšiu hru. No akože ani táto mapa nie je moja obľúbená, tak možno aj za to, lebo moja obľúbená je mapa. Neviem, jak sa volá, ale je tam aj... neviem, ak bude, tak vám ukážem. Kamoško, ale goat 2. Ty kokos. No, týpka zabil. No, Juziš je teda moja obľúbená mapa. Táto, ja neviem, jak sa volá. Je aj tilted. Napadávam väčšinou sem na ten ostrovček. No, to si ukážeme. Ale Goat 3 a King Thunder. Dobre, radšej nič. No, tak som zvedavý. No, my už sme v buse. A sadí za stoličku v rozdaní, ale ja s tým nemôžem nič urobiť. Som sa snažil, ale nič. No. Toto video by mal strihať môj nový editor. Ja dúfam, že bude strihať. Koľký sem pad... tak ja tam nejdem. Super. Radšej z vrchu vyšutím. Kokos. Tak ty poď sem. Ty si môj? Ale nedám. Si tam radšej býka. Tak to zašutil? Kamo ne, ju se mi týpek. Kamo, to už je to tryhard lobičko, to ja na také nie som zvyknutý. Dobre, tak nič. Tak, dobre, taký Číňan, super. Zatiaľ sa nám darí. Potom ak tak môžeme ísť také klasické betonaj. No neviem, či vás to bude baviť, takže dúfam. Super, som spadol na najviac. Ja som zatiaľ pomieru 5. Čakaj, by som sa budem kempil. Super! Jej! Strašne veľa som si zahral zatiaľ. Kde ja idem? Kámo, nevrám, že do tohto mesta takto padá. Ja tu väčšinou padávam v Blicku. Alebo keď Blick začal, to si pamätám, že v kuse iba sem. Super, tu som tiež padol, super. Ale aspoň tu nikto zatiaľ není. Dobre, nič som nepovedal. Pascal, Kámo, tak ten týpek je môj. Prosím. Ja tu nie som. Kámo, lebo keď už ide po mňa som v strese, ja neviem už potom ani stavať. Dobrý deň. Ňam. To mi daj.
Pištolka. Ako tak. Dobre. Iba čakám, kým dostanem odzadu. A tento dostane čo? Ten dostane pištolku. Ten ho musím nájsť. Kamo, ten bude tu. Je. Kamo, byť bol tu. Neviem, či bol v tomto dome, ale bol tu. Škár. Nie, to je škár. Nevadí. Tak tu znie ten týpek. Pre mňa, za mňa. No. A už ideme, lebo... tak tam je asi on. No chcel by som takú sériu menšiu urobiť, že Road to Unreal. Keby tento vyšiel. 20. Kamo, ne. Ja tento zašutil. Či? Kamera, neviem. Ale hlavne blízko ku ním ja idem. Kamo, tu je ty. Ty voľko. Kde sú všade? Kamo, tuto týpek dostane. 20 minút. A ide po ňom. Ten dostal. Kamo, kde je ten dojtyp, čo tu bol? Kamo. Super. Dobre, som vedavý, koľko mi dá. Nevadí. Poďme do hobby sa pozrieť koľko. No takže ďalší rang sme už nedostali, ak sa mi video páčilo, nezabudnite dať like a odber a my sa vidíme ďalšie, čau.